Ahojte, takže dnešný príbeh je pravá veľkosť. Ocko, Maťo sa mi v triede často vysmieva, že nie som taký veľký ako on. Keby som ho tak mohol poriadne zmlátiť, potom by uvidel. Spustil jedného dňa nahnevaný Filipko. Myslíš si, že veľkosť spočíva v tom, že niekto má dlhšie nohy ako ty? Alebo silnejšie ruky, ktoré bijú slabšieho? Veľkosť sa nedokazuje silou, Filipko. Vieš, kto je skutočne veľký človek? Spýtal sa ocko. Rád ti o tom porozprávam. Vieš čo? Vezmime bicykle, zajdime na krásnu lúku a tam ti poviem, čo je skutočná veľkosť. Dobre? Filip nadšene súhlasil. Na zelenej tráve v tieni borovice počúval tento príbeh. V ďalekom Anglicku jedného dňa povedala pani učiteľka žiakom. Dnes si napíšeme slohovú prácu o tom, kto je naozaj veľký. A tak deti začali písať o Gulliverovi, Goliášovi, obroch z rozprávok, alebo o známych športovcoch. Alica, dievčatko z veľmi chudobnej rodiny, napísala to, čo sa pani učiteľke páčilo najviac, a tak poslala jej slohovú prácu do miestnych novín. Ľudia, ktorí si to prečítali, boli takí nadšení, že to posielali do časopisov v celej krajine. Čo Alica napísala? Nedočkavo sa spýtal Filip. Napísala toto. Moja mamička mala kedysi malého vtáčika, ktorého volali Bill. Mal zlomenú nožičku. Mysleli si, že ho budú musieť utratiť, aby sa netrápil. Ale na druhý deň ráno ho našli, ako poskakoval na tej zdravej nožičke a spieval ako zvyčajne. Nepodal sa svojej chorobe, a to bola pravá veľkosť. Jedna teta raz vešala vypratú postelnú bielizeň. Šnúra sa roztrhla a všetko jej popadalo do blata. Ona však nepovedala ani jedno hnevlivé slovo, len ju dala znova do práčky a potom rozložila na trávnik, aby už nemohla spadnúť. Ale zanedlho po nej pobehal psík so špinavými labkami. Tá dobrá žena iba povedala, škoda, že nevynechal aspoň jeden kúsok. To je pravá veľkosť. Len tí, ktorí poznajú, akú námahu si vyžaduje pranie obliečok na paplóny a vankúše, vedia oceniť taký postoj. Je veľmi dobré mať pekné šaty, ale znakom pravej veľkosti je to, že je človek milý a úctivý aj v skromnom oblečení. Skutočne veľký nie je ten, kto je mocný, ale ten, kto je dobrý. Súhlasíš s tým, čo Alica napísala? Spýtal sa ocko. Chlapci v našej triede sa často bijú, kopú sa a nadávajú si, ale Maťo to robí najčastejšie. Dokonca je drzý aj k pani učiteľke. Vychvaľuje sa, že on je z nás všetkých najväčší, povedal Filip. Ocko ho pohľadkal po vláskoch so slovami. Skutočne silný nie je ten, kto sa bije, háda a škaredo rozpráva, ale ten, kto sa vie vo chvíľach hnevu ovládnuť, aby druhým neublížil. Presne tak, ako to napísalo anglické dievčatko Alica. Som rád, ocko, že som sa mohol s tebou o tom porozprávať. Priznám sa ti, že tento rozhovor prišiel v pravý čas. Chcel som Maťa v pondelok počkať pred školou aj s niekoľkými mojimi dobrými kamarátmi a bol by pocítil naše peste. Ale teraz už viem, že by to nebolo správne. Z Maťa by sa tak mohol stať ešte väčší bitkár, povedal Filip.
Vieš čo, syn môj? Čo keby si ho niekedy pozval k nám na návštevu? Toho najväčšieho bitkára v triede? Spýtal sa zhrozene Filip. Skús mu ponúknuť skutočné priateľstvo, povzbudil ho ocko. Možno zo všetkého najviac Maťo teraz potrebuje, aby ho niekto začal mať rád. Skutočným priateľstvom a dobrým príkladom vždy dosiahneš viac, než bitkou a výčitkami. Môžeš vyskúšať, či je to naozaj tak. Usmial sa ocko na Filipa. Nasadli na bicykle a vrátili sa horským chodníkom domov, kde ich už čakala chutná večera. Dobrú noc.